srdcom vlámem sa, ba aj vrahom stanem sa. Na castingu som recitoval po slovensky prvýkrát. Máte skutečně jeden vzácný talent. Čím smutnější věci budete říkat, tím větší sranda to bude. No, trošku som uľutoval, že išiel som tam, ale uvidíme sa. Najradšej recitujem básne s plným humorom a humoresky. Už som vyhral veľa súťaže, mám veľa úspechy a som na to hrdý. Doma rozprávame len po maďarsky a nemám ani slovenských priateľov. Na slovensko-maďarské napätie nič nehovorím. Podľa mňa je to vec politiky, ale pociťujem to na vlastnej koži, lebo všelijaké veci o mňa písali v novinách, ale ma to nezaujíma. Na dnešný večer pripravil som báseň, ktoré nie je smutné, môžem hrať s mimikou a bude to prekvapenie aj pre mňa. Dámy a páni, nedelná chvíľka poezie v podaní Ištvána Hobodása. Samochalúbka, Valibuk. Išiel som raz cez horu, ubil som tam potvoru. Ja len sám a dokola, ako v rohu tma bola. A na hore zo skaly sovy polnoc lásali. Idem, iba ti počnú skaly pukati. A priepasť sa otvára a z nej oheň vyhára a v tom okni vykročí potvora mi pred oči. Rastie do výše a ku mne sa kolíše. Cerí na mňa zubiská a oká mi zabliská. Čože si za mátoha? Ak si dobro, chvál Boha. Pokoj Boží pokojným, s požehnaním prehojným. Lež, ak neznáš pokoja, naučí ťa zbroj moja. A varuj sa mojich rúk. Ja som víťaz. Valibuk. Zadúpala nohami, do mňa pošla rohami. Nuž tak, tebe do duši. Lapil som ju za uši, hodil som ju, obralo, len tak pod ňou dzunčalo. Vyskočila potvora a spela sa do hora. Brizgla na mňa plameňom, praskla do mňa kameňom. Už ma bojed dopálil. Len jabuka vyvalil a tú kliatú ohavu tresk tým bukom cez hlavu. Bratu, tak ti zrevala a sa hora lámala. Ešte, že je pár razy, dám tým bukom zavezí. Ale ti mi utiekla. Sám neviem, kde do pekla. Iba keď mi zmizela a priepas sa zavrela a zem búrkou ohromnou zatriasla sa podo mnou. No tak, pokoj pokojným, s požehnaním prehojným. Lež, ak neznáš pokoja, naučí ťa zbroj moja. A varuj sa mojich rúk. Ja som víťaz. Valibuk. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ištván, ja keď to porovnám s tým, čo sme zažili v divadle, tak tam to išlo
do takého zábavná. Aj teraz si myslím, že to bolo zábavné, ale veľmi si cením, že ty si sa normálne pripravil, že si do toho vložil recitačný talent, ktorý som tam ja videla, rozhodne máš talent ľudí upútať. Ja som bola upútaná, až som bola preupútaná a veľmi oceňujem, že sa vôbec vo veku 16 rokov vyberieš do knižnice, že sa zaujímaš o literatúru. To je pre mňa veľký pozitívny moment. Ďakujem. A ty by si mal byť tvárou pozitívnych slovensko-maďarských vzťahov. Vieš, ty by si mal byť. Ďakujem pekne. A to je všetko vlastne. Lebo tie vzťahy, to som ešte chcela povedať, lebo si myslím, že tie vzťahy veľmi dobre reprezentuješ, lebo si myslím, že sú srdečné a veselé. Neviem si predstaviť nejakého slovenského, áno, prepáč, ale ja som to už cítil teraz, že končíš. To bola myšlienka. Neviem si predstaviť nejakého slovenského človeka, ktorý by išiel do Maďarska opačnej situácii v súčasnosti. A ono je to smiešné, samozrejme. Ty si figurka, ktorá je smiešná predsa. To všetci vieme. Ale v dobrom, v takom pozitívnom. Veľmi v dobrom a veľmi pozitívnom. A keby takto boli všetci tí naši tam hore, tak nič by sa nedialo medzi našimi krajinami a bolo by to všetko v poriadku. Ty si naozaj prototyp, jak majú slovensko-maďarské vzťahy u nás vyzerať. A ja to veľmi kvitujem a preto ti držím palce. Ďakujem pekne. Vy jste říkal, Ištváne, v té dotáčce, že jste litoval, že jste tam šel na ten casting. Proč? Len tak. A druhá věc je, vy jste komik. Áno. Víte to? Áno. A chcete být komik? Áno, naozaj. A víte, že jste ještě lepší komik, když recitujete něco hodně vážného? No. Ale bylo to i tak moc dobrý. Ďakujem pekne. István, nagyon jó. Köszönöm szépen. Ja viem, ja keby som toľko vedel, čo ty po slovensky, a keby som vedel po maďarsky, tak by som bol len rád. Ja viem iba 3 slova. Enni, inni a ľudni. Vieš to preložiť? Áno. Enni je jesť, inni je piť a ľudni je spať. Spať. Najdôležitejšie slova. Naučil ma ich Čerhalmi. George Čerhalmi. Poznáš takú hviezdu maďarskú, herec? Asi nie. Málo. Pozeráš Markízu, samozrejme, takže poznáš mňa. Asi nie. Akože nie. Len Slovensko má talent, pozerám. Len Slovensko má talent? Áno. No, tak výborne. Takže ja dúfam, že pozerajú aj v Maďarsku, teda tam na tých maďarských oblastiach. Pozerajú? Áno. Takže budú ti posielať asi SMS-ky, nie? No, asi áno. No, ja dúfam. A zopakujem, že pokiaľ sa vám vystúpenie Ištvána Habodása, dobre to hovorím? Áno. Lebo tam som povedal Hobodás, omylom, prepáč. Trošku som to doplietal. Takže Ištvána Habodása pozdávalo a chcete, aby vám niečo zarecitoval aj vo veľkom finále, pošlite mu prázdnu SMS-ku na číslo 9932, teraz to povedz na til, aj pre čo vedia len po maďarsky, áno. 9932. 9932. Dobre. Takže dámy a páni, to bol Ištván Habodás. O ďalšej semifinalistke prezradím len toľko, že na Zvolenskom zámku postúpila do semifinále spolu so speváčkami Dendi Bodyšovou a Luciou Láncošovou. No a keďže ich dve sme už na tomto pódiu videli, konečne prišiel rad aj na ňu.